a čakali. A naozaj po 4 dňoch vláčik šiel. Urobili to len takto, bulislo sa veľmi záhrobelo a 6 vagónov so zbraniami a s potravinami sa skotúvalo do Starohorského potoka. Tie vagóny tam boli ešte 7 rokov po vojne, potom ich rozpálil Kovošov. Ale prišiel 18. marec 1945, najkrvavejší deň v partizánskej republike. Ja som mal nočnú stráž od 00 do 02. Som šiel vymeniť strážneho na stanovište číslo 1. Nočnú oblohu už krásne osvetľovali svietiace strely, nádherné obrazce lemovali a kanonáda bola už tak, ako keď bola teda pred obcom. To sa bojovalo o Banskú Bystricu. A ja hovorím, počúvaj, nejdem zobudiť veliteľa, netreba niečo, vydrž, uvidíš, ako bude, keď ty budeš končiť stráž. Najhoršia stráž je od 00 do 02, tie hodiny ako keby stáli. Ráno o 5 hodine vtrhli trestné oddely SS do dedinky Kalište, kde povyháňali polonahých ľudí z postelí, hneď ich postrieľali, 9 zaživa spálili, dokonca tlmočníka Jozefa Višného, ktorý mal 7 detí, pri turčianskych tepliciach na Píle uviazali okláta a zaživa ho pílili ako na dosky. Taktiež trhli do obce Baláže, kde zapálili 60 domov, postrieľali 30 ľudí, vtrhli na Španiu dolinu do poludňajších hodinách, tam matka kojila detsko, všetko bez pardonu strieľali, zapalovali a poludňajších hodinách okolo 1 prišli aj na Richtárovu. Cez kopec Klopačka prišli priamo v bunkru Morho, kde boli ukrytí pracovníci Slobodného vysielača, ktorí vysielali v dobe Slovenského národného povstania. Tam mal stráž môj priateľ, bol už makovník, ten ich kulometom zohnal dole do dediny. Pri našom rodičovskom dome, ktorý bol pod horou, rozdelili sa na 2 skupiny. Jedna skupina išli do dolinky za Zadnu, kde zajali 50 židovských rodín, tí boli popravení pri Novákoch v Lágri a druhá skupina začala robiť hlúposti. Hneď ako padol prvý výstrel, zastrelili nám lekára, ruský major, Sáša, krytie meno, hrobman niže dedinky Richtárová. A zapalovali domy a strieľali po všetkom, čo sa hýbalo. Chytili moju mamu a hovoria, teba nezastrelíme, ale za to, že si prala pre partizánov, chlieb si piekla pre partizánov, opatrovala si partizánsky štát, teba zažila spálime. Tak do horiaceho domu hodili mamu aj s mojim bratom dvojročným Ivkom, aby teda zažila zhorel. Bolo šťastie, že mama prebehla chodbou, nenadýchala sa spalín, na konci chodby bola dreváreň. Tu dreváreň pre vysoký sneh Nemci ešte neobjavili. Prebehla drevárňou, hlbokým potokom a behla do sedov, do sedného domu, kde ich do zemiakovej jamy ukryla pani učiteľka Rafaelová. Len čo hodila koberec, už tam boli. Vydaj nám ich, lebo ak ich nájdeme, aj teba zastrelíme. Pani učiteľka robila hrdinský skutok, nevydala ich. Keď Nemci z dediny odišli, tak ich zaviedla starej mame. Po fronte pani učiteľka Rafaelová učila v Selciach pri Banskej Bystrici, no a keď mali Slovenský zväz protifašistických bojovníkov výročnú schôdzu, vždy som aj priniesol veľkú kyticu červených klincov
za to, že zachránila mamu. Pani učiteľka Rafajová dožila 100 rokov bez 1 mesiaca, mama dožila 94 rokov, ale až do konca života mala traumu z popravy. No a brat Ivko má teraz 82 rokov, učil na škole v Brezne, dokonca bol aj riaditeľom tej školy. Na druhý deň 19. marca sme dostali rozkaz opustiť lesy postupujúcej Červenej armáde a postupujúcej kráľovskej rumunskej armády, aby mohli použiť ťažké zbrane, ďalcelectvo a minomečík. Tak ráno každý musel ísť do muničného skladu a nabrať toľko munície, koľko uniesie. Ja som dostal asi 20 kg nábojov do gulometu, do ruksáka, lebo sme predpokladali, že pri prechode cez front sa niekoľkokrát stretneme s Nemcami a budeme mať čím strieľať. Tak každý vyfasoval toto nástup a prišli sme do obce Bala, že tie horeli ako fakla. Ženy utekali, to najcennejšie mali na chrbte periny, v náručí deti. Vojaci, zachránite nás, zahynieme. Ako sme mohli zachraňovať my, keď nás bolo treba zachraňovať. Takým úbočí sme vyšli na Kalište, tam ešte dohárali a na snehu boli velikánske stopy krvi, z čoho sme vydedukovali, že tam sa odohral obrovský masaker. Predpokladám, že my sme boli prvá vojenská jednotka, ktorú sme prišli na Kalište. Na Kališti bolo pol hodina na oddych, na cigaretu, obzreli sme tú strašnú hrôzu, lesom sme prešli na Donovac, kde nás bolo 3000 skrátim. Na druhý deň sme pochodovali popred Korytnicu, no a keď sme prišli pred Liptovskú osadu, vyslali sme hliadky do osady, aby zistili, ako to osadie vyzerá. Hliadky sa nám vrátili, že občania z Liptovskej osady nás prosia, aby sme nezačali prestrelku, lebo že je tam veľká nemecká jednotka, aby nevystrieľali ľudí v Liptovskej osade a aby obec nevypálili. Jasné, že sme akceptovali túto požiadavku občanov, tak sme tamto dolinou obišli do Liptovskej Lužnej, kde sme prenocovali a ráno zavčasu zima, -25, snehová metelica. Keď sme prišli na Magurku ľudia, tak to už sme boli premrznutí na kost. No, ako sme vychádzali na Chabenec, taká bola zima, že asi 50 starých ľudí padol, zamrzol. No ako mu pomôžete, keď my sme nevládali? Keď sme vyšli na Chabenec, biela tma, tak sme sa takto rukami pochytali a zbehli sme do Jasenskej doliny. Tam do maštály sme podkladali ranených, a rozložili sme si ohne. Všetko na nás bolo zamrznuté ako z plechu. Fujavica neostala, fujavica bola, sneh padal. Tak sme dúbkali až do rana, aby sme nezamrzli. Hovorím ráno, keď sa rozvitnilo, vzali sme tých ranených a pokračovali sme do Jasenského, teda ďalej cez Jasenské hore. Prišli sme do doliny, asi kilometr sme pochodovali, keď povel zastaviť stát útokom pre Rojnice, tak sme útočili takou veľkou rukou hore, kde ešte sme našli žeravé veľké uhlíky, na ktorých boli také prístrežky z čačiny. Usúdili sme, že Nemci tam ešte nedá pár hodín pred nami